you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some knees. Mercedes 190E 2.3 16 ventil Maroš Kisucký a Peter Krišanda. Maroš Kisucký, prepáč. Urápi ten rám veru na to vystupovanie. Budem sa opakovať, keď poviem, že som veľmi rád, že aj vozidla takýchto starších ročníkov v takomto krásnom stave štartujú na rally. Predsa len tie RZ sú už teda hlavne asfaltové v ostatnom období, ale nedá mi ako motoristovi sa nespýtať, že či trochu neboli srdce takýto kus auta na rally drať. Ale nie, to auto je na to stavané, len mu neublížiť nejaký kozmetický ináč, ale ako tie jamy alebo také veci to zvláda v pohode, na to je. Máte najazdenú trať, ktorá vás zajtra čaká. Je to zadokolka dosť koňovaná, bude asi tiež kopec zaujímavých videí z vašich zajtrajších prejazdov, že? No neviem, lebo my vlastne s tým ideme prvýkrát, spravili sme pár kilometrov na letisku, uvidíme zajtra, aké bude počasie, no môže byť, že bude aj zaujímavé videa. Budeme vám držať palce, aby to dopadlo podľa vašich predstav.